Dobrý deň, pán Boroš. Hotové? Sľúbil som vám to. Čo poviete? Ako nové. Nechcete skúšobnú jazdu? Viete, nechcela by som vás zneužívať, ale potrebovala by som čím skôr. Musím dcéru zobrať z družiny a... To je jednoduché. Choďte zaplatiť, ja sa zatiaľ hodím do civilu a v rámci skúšobnej jazdy vás zaveziem, kam budete chcieť. Čo poviete? Veľmi sa vám tak nevyznám. Keď po veľkej oprave začne voz dobre chodiť, mám taký dobrý pocit. Asi ako keď doktor, keď mu dochrámaný začne chodiť. Chcela by som ho predať. Na buraný voz je najlepšie predať. Ale veľa za nedostanete. S tým rátam. Koľko by ste za chceli? Neviem. Ostala nedokončená chata. 40 000 dlho u švagra. 10 000 u sestry. Prepáčte, ale keď sa mi už tak zdôverujete, ako si môže dovoliť jedna rodina zarúbať takú sekeru? O mesiac mal byť námestníkom riaditeľa. A bol vynálezca. Prosím vás, zastavte tu piva. Sa nehnevajte, že som vás obťažovala. Ale myslela som, prichádzate do styku s mnohými ľuďmi. Ja totiž musím predať aj tú chatu. Keby ste náhodou o niekom vedeli. Mám veľa známych, pani Garajová. Povypitujem sa a dám vám vedieť. Ďakujem vám, dovidenia. To je všetko? 2 týždne som sa babral s tou MBčkou. Tá ženská je zadlžená po uši. Nedala mi ani na džús. Robil si aj vedľa. Toto nech sa neopakuje. Miky, na Rable máš návštevu. Čo je? Pustili vás? Mali nás už plné zuby. Tak čo? Kedy sa stretneme? Ako vždy. O 5:00 v Merkure. Z basy poznám chlapíka, ktorý kšeftuje so súčiastkami. Od stieračov po celé motory. Má svojich ľudí, ktorých dávajú ďalej. No a? Hlavne my rozoberieme ho aj to. Kde ho chcete rozobrať? Mám prenajatú, dobre vybavenú garáž. Majiteľ je v zahraničí. O 3 mesiace mi končí podmienka, dovtedy by som sa nerád do ničoho namočil. Počkaj, ty s nami nejdeš? Začnite, potom sa pridám. Ja mám ovečku na šklbanie. Tá baba, čo jej robím auto, sa topí v dlhoch. Musí predať fáro, chatu. Keď mi pomôžete, dostaneme to za babku. Garajová je tutovka. Je už dosť hrdzavé. Čo za to chcete? Ja neviem, nevyznám sa v tom. No, povedzte vy. Takých 15 000. Obávam sa, že po tej havárii zaň viac nedostanete. Ale to má iba 50 000, nehnevajte sa. Pouvažujte. Ešte sa ozve. Servus. Servus. Predávam voz, prišli si ho pozrieť. Pán Boroš, automechanik, opravoval mi auto. Švagor, švagrina. Repka. Boris. Pešková. Boris. Lenka, chceli by sme...
Absurdne potrebujeme tých 40 000. Nedá sa nič robiť. Ten chlap s predajom ponáhľa. Ale veď nemám. Vieš predsa, že nemám. Tak predaj túto budu a hneď budeš mať. Na čo čakáš? Aj tak ju nemáš za čo dokončiť. Dobre, dám inzerát. Potom vám zavolám. Ale čím skôr. Servus. Čo sa stalo? Môžem vám pomôcť? Chceš 40 000 a hneď? Vraj by som predala túto chatu. No čo môžem, teraz si už trúfa. Môžem vám nejako pomôcť? Každý má dosť svojich starostí. Nájdem dobrých kupcov a možno potom ešte niečo vymyslíme. Mami, musíš mi dať takých 10-15 000. Dám ich ako pôžičku. Aspoň na chvíľu zapchá svojmu švagrovi Gágor. Miki, dala som ti už toľko peňazí. A ty si všetko preslopala pre Hajdáka. Mami, veď ti to vrátim. Urobím zo pár kšeftov so starými autami. Ide o to, aby tú chatu nepredala. Mamka. Aspoň 5 000. Miki. Ale naposledy. Mám smolu. No ako sa ti vydarí prvý samostatný prípad, podľa toho ťa posudzujem. Mne sa ušli autičkári. To je ako keď si v oku, kde sú padne cvik. Musíš ťahať a väčšinou si trpne. Na autičkároch nemôžeš nič vyhrať, ale mnoho prehrať. Povede, veď ten si ani s autičkármi neporadí. Máš pravdu, najlepšie by bolo 2-3 chytiť a ísť od toho. Vozidlo uniká na výpadovku smer Trnava. Váh 579. Presuňte sa na križovatku Zvolenská, Turčianska. K zastaveniu prenasledovaného vozidla použite všetky zákonné prostredky. Priebeh prenasledovania hláste na Dunaj. Potvrďte príjem. To nie sú naši. Chatu nemôže dokončiť, lebo nemá prachy. 40 000 musí vrátiť švagrovi. Potrebujem zohnať 15 tácov a chata je naša. Choď s to babou do čerta. Ideš s nami alebo nie? Nevidíte, že mám kšeft? Ty si ale pekný hajzel.
My sme to s Drobcom na súde vzali na seba a ty takto. Tak moment. Mňa ten maliar nevidel. Mlátil si ho tak ako my. Nechajme to tak. On žije, my sme vonku. Nechceš? V poriadku. Pôjdeme do toho sami. To je vylúčená vec. Je jedno, či ležia v banke, alebo sú u vás. Vrátite mi ich, keď predáte voz. Ale ja predsa nemôžem príjmať od cudzieho človeka takéto pôžičky. Aký cudzí človek? Jazdím na vašom aute, predávam vašu chatu. Ďakujem, aj tak by mi to nepomohlo. On chce celú sumu naraz. Helena, idem za tebou. Ukradli mi auto spred domu, to ste už počuli. A bol si na policii? Poď so mnou, máš tam spolužiačku. Neviem, Eva je tam len sekretárkou. Vyrazím s kámošmi do ulic a poobzeráme sa. Možno sa nejakí puberťáci povozili a nechali ho tak. Pán Miky, keby ste ho našli, máte u mňa celý rok sviečkou. Zbláznili ste sa? Čo je? Ukradli ste Garajovej švagrový auto. My? Nerob zo mňa volá, lebo ti rozbijem hubu. Už sa nedá nič robiť. Súčiastky sú už po celom meste. Idiot. On zbuntoší na vás aj hasičov. Vieš čo? Dohovoríme sa. My vrátime auto, ale ty, keď ti skončí podmienka, pôjdeš s nami. Beriem. Dajte ho pred Matejský cintorín. A čo tvoja vdovíčka? Už si ju ošklbal? Auto už máš, videl som ťa v ňom. Zatiaľ som jej dal iba zálohu. Tak a tu kedy? Keby si potreboval spoločníka, ohlás sa. Garajová. Predstav si, Lena, našiel ho jeden z tých Mikyho chlapcov. Nič sa mi nestratilo, len bočné okienko je trošku poškodené. Ten Miky je senzačný chlapík. Ako viete, v ostatnom čase sa v našom meste rozšírili krádeže aut. A čo je horšie, väčšina z nich sa nenašla. Prečo? Rozoberajú ich na súčiastky. Správne. To je pravda iba hypotéza. Vido, poveril som vás prvým samostatným prípadom. Ale mám dojem, že vám sa autičkári mália. Že tento prípad považujete za nehodný vašich kvalít. A tak k nemu aj pristupujete. Preto ste doteraz nič nezistili. Tu pracujú bandy, prinajmenšom jedna organizovaná banda. Musí mať predsa demontážnu dielňu. Obchodné spojenie. Máte na to týždeň. Preto sa tomu hovorí bludisko, lebo sa tu chvíľu blúdi. Už sme dosť blúdili, nájdi východ. Neboj sa, mamka nás vyvedie. Je najmúdrejšia. Vieš, mama,
Prvý raz v živote mám taký zvláštny pocit. Akože rodina. Chápeš? A čo ty? Ty si nežil v rodine. Ale ja hovorím o inom. O svojej rodine. O žene. O deťoch. Že by bolo na čase. Všetko bude mama. Len teraz by som potreboval požičať takých 10-15 tisíc. Pomáham Lenke dokončiť chatu. Nedám. Odložila som si na starobu a tých sa nedotknem. Dobrý deň, servus. Myslím, že môžem aj pred pánom Mikým, keď už chodí do rodiny. Počuj, ty mi chci splácať ten dlh takto po tisíckach. Mám vo výhľade polovnícku chatu, musím mu kúpiť do týždňa, ak nie, tak mi ju vyfúknú. Vieš, že nemám peniaze. Tak predaj auto, alebo chatu, alebo si požičaj. Tie peniaze do týždňa potrebujem. Servus. A je toto človek. Neboj sa, Lenka. Mám pre teba kšeftík, Mikinko. O čo ide? Robota pre tvoje ručičky ako stvorená. A bez riziky. Rozobrať autíčka. Ranžírovať ich ani mesiac, bravi. 100% na záruku. Nezáujem. Som v podmienke. Keby si to rozmyslel, tak sa ohlás. Známa firma. Čo tu robíte? To ste vy? Už som sa bál, že sa vrátili. Kto? Tí dvaja, čo som ich pristihol, keď ho chceli ukradnúť. Vystúpte. Vaše doklady. Akí dvaja? Tu na rohu je krčma. Zaparkoval som, chcel som si kúpiť fľašu vína. Idem ku krčme a vidím vo voze dvoch mladých. Keď ma zbadali, vyskočili z auta a utekli. Milíte si inštitúcie. Na rozprávky je vydavateľstvo. My sme bezpečnosť. A čo som mal robiť, pán poručík? Nechať tu otvorené auto? On si z nás robí blázno. Padaj do nášho auta. Pravda je niekedy blbá, preto sa jej neverí. Povedzte pravdu. Lebo tú táraninu o tých dvoch mládencoch vám nikto neuverí. Je to tak, ako som vravel. Čudujem sa vám. Ste bystrý, inteligentný chlapík. Viete, čo vás čaká. Sadnite si. Nedalo by sa niečo urobiť? Možno by sa dalo. Prokurátor by mohol brať do úvahy, že vás súdili po prvý raz a že ste sa po prvom odsúdení chovali dobre. Keby to beral do úvahy, mohli by sme vás vyšetrovať na slobode. To by mi veľmi bodlo. Pán poručík, ja viem, že od vás veľa záleží. Možno by som vám mohol nejako pomôcť. Nejaký Várady, volajú ho Eči, prišiel za mnou. Kedy? Nedávno. Chcela by som s ním išiel do Holportu na autíčka. Prečo práve vy? Každý fach má svoje jednotky. A o mne hovoria, že sa v tom trochu vyznám. Ďalej. Prišiel za vami a? Chodí za ním nejaký chlapík z východu. Skupuje pajznuté fára. Poslal som ho do keľu. Kde nájdeme toho Váradyho? Každý večer v Merkure.
No tak sa pozrite na toho Váradyho. Ale mne sa aj ten Mickey Boroš zdá zaujímavý. Automechanik, opilec, bytkár, podmienečne odsúdený. Krúti sa okolo Garajovej. Tá má dlhou pokrk a napriek tomu dokončuje chatu. Nezdá sa vám to trochu podozrivé? Prisahám na svoje deti, je to iba druhý raz. Kde ste sa s ním zoznámili? Bol som brigadovať na východe. Viete, som nevyučený zámočník. Tam chodil do krčmy. Mal plno bonov, dali mi aj zálohu, tak som mu naletel. Tie prvé dve boli MBčky. Prišiel, riadne ich zaplatil, no a teraz toto. A od Abreca nekradnete sám? S kým? Robíte v partii. Mená? Bol som sám. Kedy si má ten Melich po ne prísť? Neviem. Pôjdete s nami. Čo je to, Miky? Už 3 týždne si mi nič nedal. Pán šéf, mám teraz veľké výdavky. Pomáham svojej snúbenici dokončovať chatu, všetko ide tam. Každý tu niečo stavia a kupuje. A predsa si plní svoje povinnosti voči šéfovi. Veď tie dobré kšefty vám dávam ja. Až budem môcť, tak samozrejme. Nejak, ak budem môcť. To by povedali aj ďalší a bol by tu kúpleraj. Zajtra mi prinese z výplaty a hotovo. Ja tu poctivo robím. Takých podvodníkov ako vykrmiť nebudem. Na to sa môžem vykašľať. Viac ma tu neuvidíte. Nevieš niečo? Také výnosné. Mám známeho vedúceho krčmy. Zdrhol mu výčapník. Výčapník? To som v živote nerobil. Pivo načapovať vieš, nie? A borovičku naliať tiež. Tam sa nabalíš, za to ti ručím. Nechceš ísť radšej s nami? Nie, to radšej tú krčmu. Je to síce 3. trieda, ale dá sa tam celkom slušne zarobiť. Bez toho, že by človek musel ustavične otrčať ruku. Mňa to ponižuje. Nemám na to žalúdok. Preto som aj odišiel zo servisu. Len či to vydržíš. Brigády na stanici. Do noci vo výčape. Keď má človek cieľ, vydrží všetko. Chcel by som ti niečo povedať. Mám ťa rád. Bojím sa. Čo? Každého. Aj mňa? Aj teba. Čo sa smeješ? Vieš, najprv som ťa chcel ošklbať ako ovcu. Lebo som od prírody lump. A teraz tu vedľa teba idem ako študent, s ktorým si môžeš robiť, čo chceš. Ty nie si lump. Robček ti asi zabudol povedať, že beriem 30% na tržbu. Doteraz som ti nechcel, ale od dneška nechám ti tú fľašu slivovice. Predáš ju, peniaze mi dáš potom mimo tržby. Sekáš ju po 7, dobre? Pán šéf, keby som chcel platiť 10 alebo 30 a robiť podvody, mohol som zostať v servise.
Nerozumiem. Drobček slúbil, že mi pošle spoľahlivého človeka. Ide o omyl. Končím. Ale... Ahoj, mami. Spí celú noc, vykladal vagóny na stanici. Idem sa hrať na dvor. Dobre, ticho. S kamou? Servus. Vieš, s kým sa to tu pelešíš? Vieš, s kým? Je to kriminálnik. Skoro zabil jedného maliara. Richard sa Varového vracia. Ty starý zlodej. Nakradol si celý svoj majetok a nie si v base len preto, lebo niekto potrebuje tú tvoju sviečkovú. Pôjdeš rovno tam, kam patríš. A ty, ak mi do týždňa nevrátiš peniaze, zabudnem, že si mi švagrina. Lenka, chcel by som ti vysvetliť. Zmizni. Rozmyslel som si to. Idem s vami. Konečne si dostal rozum. Teraz začne profi makačka. A začneme repkovým autom. To sme už mali. Chceli si, aby sme ho vrátili. Teraz ho nevrátime. Zloději! Chyťte ich! Zloději! Zloději! Hlúpec, že nás videl. Neboj sa. Číslo je falošné. Nezabil si ho. Skočil mi rovno pod voz! V tomto úrade môžem veriť už iba vám, súdruh náčelník. Určite to bol Miky Boroš. Určite. Videli ste ho? Nevidel, ale uvažujem logicky. Deň predtým ho Lenka vyhodila, lebo som jej povedal, že je kriminálnik. A on sa mi za to takto pomstil. No, popis náklade, ako si nám dali. Číslo ste nevedeli. Myslím, že to je všetko. Udrite na neho. Uvidíte, prizná sa. Súdruh náčelník, celý rok budete mať u mňa sviečkovú. Zväčša jedávame halušky. Naše deti ich majú radi. Po aute vyhlásime pátranie. Dáme vám vedieť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Daj si. Určite vstal? Vstal prav. A čo s nákladiakom? Len žiadne strachy. Vymeníme ho. Vedúci dielne je môj človek. Neboj sa, na tom nevybuchneme. Otvor, Lenka, to som ja, Miky. Otvor, lebo rozbijem dvere. Lenka!
Neotvorí vám, ste ožratí, chodte preč. Lenka! Lenka, otvor, musím sa s tebou zhovárať. Lena! Ty ožraný jeden! Čo tu buntošíš? Hodím ťa zo schodov! Lenka! Lena! Problém je vo vašom vzťahu k Mikimu Borošovi. Vy ho podvedome ľutujete, Vido. A možno vám je aj sympatický svojimi ľudskými vlastnosťami, životnou energiou, fantáziou. A tento váš pocit aj ovplyvňuje spôsob, akým vedete vyšetrovanie. Dovolte súd. Počkajte, dokončím. Na druhej strane Repka je vám nesympatický. Podľa vás má priveľa Sviečkovej. Súdruh poručík. S vašimi citovými problémami by ste sa skôr uplatnili v nejakej umeleckej profesii, ale nie v bezpečnosti. Všetky ste nás nahovorili, aby sme Boroša vyšetrovali na slobode. On pravdepodobne pokračuje v trestnej činnosti. Ak dovolíte, rád by som sa vyjadril k vašej teórii citu. Dzeržinský raz povedal, ak čekista stratí cit a iba chladnokrvne vykonáva príkazy, stáva sa pre prácu v bezpečnosti neupotrebiteľný. Všetko nasvedčuje tomu, že sa Boroš zúčastnil na krádeži. Jeho popis sa zhoduje s Repkovým. Bol teda v náklaďáku, ktorý vážne zranil nášho príslušníka. Prepáčte, ale to, čo ste povedali, sú domienky a nie fakty. Tie hovoria, že tento mladý muž bol podmienečne odsúdený za bitku. Mal ešte ten malér s autom. Ja si myslím, že v takomto prípade je úlohou pracovníkov bezpečnosti urobiť všetko možné preto, aby sa z takýchto stali slušní ľudia. Súdruh poručík, naposledy som vás upozornil na chyby, ktorých ste sa dopustili pri vyšetrovaní tohoto prípadu. Okamžite zariadíte dôsledné pozorovanie Boroša, ešte raz dôkladne vyšetríte Varadyho. Určite by viac ako povedal. Ďakujem vám, súdruhovia. No a mne potom dali podmienku. Za nič. Ja som ho nebil. Za to, že som bol pri tom. Lenka, mám ešte mesiac a potom budem ako ostatní. Nikomu som neublížil. Nikoho som neokradol, nerobil som podvody. Je to jednoducho pech. Lenka. Miki, ja ti verím. Ale ja už... Prečo si mi to nepovedal skôr? Milan, neštorcuj sa. V tomto prípade má starý pravdu. Miki ťa vodí za nos. A keď je v úzkých, hádže ti odrobinky ako Varadyho. Mám rád takých priateľov, ako si ty. Keď má človek problémy, vykašľú sa na neho a chytia stranu šéfovi. Mne, keď dvaja povedia, že som opitý, tak si idem ľahnúť. Radím ti dobre. Zober Boroša forcheckingom. Dobrý deň. Pokazilo sa vám fáro? Ani nie. Tak čo? Už zasa pri fachu? Je tu nový vedúci. Lepšie sa tu žije. Repka vás udal, že ste mu predvčerom noci ukradli z garáže auto. Kde ste spali? U mami, ako vždy. Alebo skoro vždy. Viete dobre, že autička nerobím. Odmietol som aj Váradymu. Neviem. Vy ste sa Mikyho nikdy nespýtali, odkiaľ vám dával peniaze na dokončenie chaty? Toľko predsa nemôže zarobiť. Hovoril čosi, že jeho matka predáva na vidieku dom. Alebo tak. Pani Garajová, nejaké alebo tak. Pôjdeme k vyšetrovateľovi a poviete mu, koľko vám dal Boroš peňazí. Mala si povedať, že mi dala mama. Keď som povedala. Povedala som všetko, čo som vedela. S týmto ma vysmejú.
Miki, povedz mi pravdu. Kde si vzal peniaze? Na materiál, na robotníkov? Od mami. Veď ti vravím, že od mami. Predvolali ste Lenku na výsluch ohľadne tých peňazí, čo som jej požičal na chatu. Dostal som ich od mami. Predala záhradu. Netrepte. Nič nepredala. Overili sme si to. Tak aspoň vravela. Možno, že mala našetrené. Vie Garajeva o tom, že vás vyšetrujú za pokus o odcudzenie auta? Nie. Nevie. Mám sa jej na to spýtať? Nie. Máme ju na zajtra pozvanú. Nie. Prosím vás, nevravte jej nič. Doteraz som si myslel, že si v podstate slušný človek. A ty si darebák. Vypadni. Poznám jedného autičkára. Štefan Sabol. Rozoberá vozy na súčiastky. Miesto demontáže. Mirka Nešpora 31. Garáž číslo 6. Ahojte, keby mama ostala v nemocnici, prídem za vás. Mne sa to s tou chorobou jeho mami nevidí nejako moc košer. Ani mne. Zájdeme k ihrisku a obzrieme to pešo. Čas malín. Teraz sme už združení v rodičovskom združení rodičov a priateľov našich škôl. Aby potrebovali 3 vína, každý rád si zaspomína. A radšej nemá rodu. Máme pech. To nie je pech. Nestačíme na to, to je... Tí dvaja ožratí to boli oni. Prišli si nás obzrieť. Ale prosím ťa, našli sme demontážne stredisko. To nie je úspech. Ostatné príde. Keď sa to dozvie, starý nakope nás do zadku. A dal celú vec na súd. Ukázal mi tú žalobu. Ale to ešte nie je nič. Potom vytiahol zmluvu s mojím nebohým mužom, podľa ktorej vraj on z titulu pôžičky sa stáva spolumajiteľom chaty. Hovadina. Určite mu ju niekto teraz naklepal. Keby ju mal, vyťahol by ju skôr. To som mu aj ja hovorila. Ale on vraj nechcel. Hneď po pohrebe. Sviniar. Odrazu aká citlivka. Musíme mu tie prachy vrátiť. Mama má dostať podiel z predaja rodičovského domu. Ver mi teraz naozaj. Sevas! Vypadni!
Ešte stále mi neveríš. Veď sa nikomu nič nestalo. To je ohromný fór. Neblázni a počúvaj. Poznám chlapíka, ktorý by bral vozy na objednávku. More roboty, ale kopa prachov. Každý z nás bude mať balík. Idú po nás. Museli by sme zmeniť dielňu. Vieš o niečom? Niečo by sa našlo. Kde si vzala toľko peňazí? Podpíš to. Zvyšných 15 000 dostaneš do mesiaca. Aj tak žalobu neodvolám. Mám zmluvu o spoluvlastníctve. Odporúčala by som ti, aby si o tej zmluve nikde nehovoril. Richard by nikdy nepodpísal takú zmluvu bez môjho vedomia. Ide o falzifikát. Mohol by si sa dostať za mreže. No dovol. Vyprosujem si, aby si... Dovidenia, vypadni. Vôbec som ťa nepoznal. Išiel z teba strach. Čo sú toto za ľudia? Čo sú to za ľudia? Lenka, mami, prosím ťa, nespomínaj tie peniaze, čo nám požičala. Cítila by sa trápne. Lenka, môžem vám tak hovoriť? Ale samozrejme. Ani si neviete predstaviť, aká som vám povďačná, že ste sa Mikyho ujali. Teraz je z neho celkom iný človek. Predtým všetko, čo zarobil, prehajdákal s kamarátmi po krčmách. Neviete si predstaviť, ako sa zmenil. Som rada, že niečo z toho pripisujete aj môjmu vplyvu. Dúfam, že ste ma ohovárali. Tak teda, vítajte. Na zdravie. Mamka? Ako sa ti páči, Lenka? Ani si ho nezaslúžiš. Vieš, mamka, chceli by sme sa vziať. Len čo dokončíme chatu. Len aby ste boli šťastní. Tu dvojka, je Urbanovou. Na križovatke so Sitňanskou môžete prevziať. Končím. Tu trojka. Na križovatke ho preberám. Končím.
Za ním! A čo nám bude sanitka? Nemá rád otázky. Platí. Na tú sanitku sme mohli prísť aj my. Dá sa v nej všeličo previesť. Prišiel náčelník od námestníka, bol vraj úplne zelený. Naháňame malé rybky a veľké nám unikajú. Na úvod povedal, že v meste, kde sa kradnú sanitky, je všetko možné. Za posledné 2 mesiace vzrástli u nás krádeže aut o 50%, to je neslýchané. My nie sme neschopní, my sme vraj aj smiešní. Nariadil pohotovosť celej správy. Všetci pôjdete do ulic. Dovoľte, súdruh náčelník. Vzdávam sa vedenia prípadu. Vy ste nerozumeli? Je pohotovosť celej správy. A vy chcete zdúchnuť. No, a napokon náčelník vyhlásil, že celú našu správu rozpustí. Ostanú tu len 2, 3 starší. Všetko ostatní budú absolventi školy. U nich je vraj nádej, že budú pracovať na úrovni doby. Dovolíte, súdruh náčelník. Môžeme samozrejme všetci výjsť do ulic, ale banda, ktorá tu pracuje, sa nevyznačuje extenzívnym. Nemám náladu na vaše teórie. Tu nám horí kúdel pod zadkom. Máte niečo konkrétne? Tak dobre, k veci. Vo väzení sedí muž menom Várady. Po tieto dni ho prepúšťajú z vyšetrovacej väzby. Trestné stíhanie bude pokračovať na slobode. Várady ho poznám. Starý autičkár. Môžeme za ním zájsť a porozprávať sa s ním. No, v poriadku. Ale nezabudnite na Mikyho Boroša. Veď je to samovražda. Ako na takú hovadinu mohol prísť? Je to modrý Mercedes. Navšťák. Videl ho stať pred servisom. Chalan, čo mu ho umýval, povedal, že ten tučniak ide zajtra do divadla. Vždy zajde až pred vchod, aby videli, že na to má. Skúste si ešte tento. Nech sa páči. Pred divadlom je svetlo ako vodne. To si vôbec neviem predstaviť. Ty si nič nepredstavuj. Ty sa staraj o to, aby si bol s nákladiakom na mieste. A keby nás sledovali poliši, ideme predsa do divadla. Prečo nechceš, aby som s vami robil? Nikdy som ti neublížil. Pozri, Eči. Idú po tebe a potopíš aj nás. Eči by mohol robiť len v dielni. A nám pôjde rýchlejšia robota. Rob ako chceš. Ja zajtra otváram chatu. A potom s vami končím. Myslím, že sme ho nalomili. Do čerta. Má to špeciálnu poistku. Nemali by sme to nechať na budúce. Už. Každú chvíľu končia.
A je to. Mňa tu vyhodíte. Mám pozvaných hostí na zásnuby. Káru dajte do dielne a zajtra sa do nej pustíme. V poriadku, Miky. Svíňa. Kde je Miky Baroš? Niečo som začul, že dnes otvára chatu. Dovolte mi, drahí priatelia, aby som dvihol pohár a prejavil úctu Lenke. Ona sa s nami tešila, keď veci išli dobre. Ona nestrácala hlavu, keď ja som už pochyboval. Ona stále verila, že stavbu dokončíme. Nie je dokončená. Povzbudzovala ma, keď som bol zúfalý. Pripíjame jej zdravie. Na zdravie, ďakujem. Aj vám veľmi ďakujem. Na zdravie. Jedzte, dajte si. Prepáčte, musím odísť. Čo je? Ale vráť sa. Vrátim sa. Čakaj. Dajte si kávičku, dajte si. Prosím, páni, o čo ide? Poďte s nami. O čo ide? Vidíte, Miky. A ja som vás považoval za malú rybu. No poďme.